Nenarodil som sa ako ostatné deti. Na našej ulici ľudia hovoria, že som na svet prišiel z knihy. Preto ani nemám matku. To celú vec vysvetľuje. Raz som sedel na dvore a pozoroval strýka, ako v tieni mangovníka fajčí fajku. Kývol na mňa, tak som sa osmelil a presadol si. Dali sme sa do reči a vtedy mi povedal všetko. Povedal, že nemám matku ani otca a že ma sem raz privial vietor od mora spolu s ďalšími vytrhnutými stránkami kníh. Bolo to tak. Tak keď som prvýkrát išiel do Afriky, tak tam som objavil takú zvláštnosť, že duchovia žijú spolu s ľuďmi a vplyvňujú ich život. A tam som zistil, že fantázia je rovnocenná realite. Rovnako dokáže určovať myšlienky človeka. A to, čo je neprirodzené alebo fantastické, je rovnako dôležité ako to, čo je prirodzené a reálne. Potom vystúpte, pane. Končíte, Putine. Vážne, nesmiejte sa. Boli ste na minus jednotke, tam tuto ľudia stoja a čakajú na výťah. Nie, nie, pôjdete von. Môžete si, kedy chcete, fotiť. Pozrite sa, kto čaká? Nikto, ale boli ste na minus. Ako nikto? Boli ste na minus jednotke. Veď teraz ste na nás kričali, že tu čakajú ľudia. Nevadí. Nikto tu nie je. Ty tu tam. Nenechám vás. Veď boli ľudia ste... normálne jazdili s nami. Poďte, keď chcete. Poďte, pôjdete von a hotovo. Boli ste na minus jednotke, držovali ste, boli ste na minus dvojke. Pôjdete von, že ale veď ste videli, že všetci ľudia išli normálne, spokojne z tohto. Hej, tam inak máte to všetko? Stoja tu nejaké davy, alebo... Tam nebudete tu kamerovať, budete vonku kamerovať, môžete sa tam chodiť.